Šanko, ale veď my sme mali prísť oblečení v civile, nejako na maškarný bál. Nebudem reagovať na tvoje neustále antisemitské poznámky. Lebo ty ani reagovať nevieš, lebo si debil z debil, nie ty. No, Alexander, Šaňo, nechcem byť veľmi zlý na teba, ale keď sa povedalo v civile, to sa nemyslelo, že musíš prísť ako na pohrab. Toto je pre mňa civil, Karo, ja takto chodím doma. Doma? Áno. Doma? Ó, a ďalší debil. To čo je? Polícia, otvorte! Miky pre pána Jána, čo si ty dáku charitu vykradol, či kieho? Slúchaj tu, bratu. Bolo povedané, že je vo civilu, hej? A ja vo civilu chodím akurát tak na súdy, čo ich mám kvôli to tým alimentom. No, a že by som vyzeral, že som akože bar schudobný, tá toto sebe oblečem, hej? A je to vlastne jediný môj civil, no. Dobrý deň, kolegovia. Teda naša kvetinka zakvitnutá prišla v pokoj. V pokoj si, pána do... Pána však mi rozpúči, aká šťamba, nenormálna piraňa. Normálne ešte vo mne zobudzel základný inštinkt. Oh, ďakujem, kolegovia. A najnovší model je Arleto 2011 od Klimačka. No, a sleduj Mikyho. Ten má najnovší model obchodného domu Popelnica. Čo to slúchaj tu, Ferry, ty takisto vyzeráš jak prerastený kolotočar, hej? Čo? A nikto to tu nerieši, dobre? Čo? No, stačilo, kolegovia, venujme sa úlohám, áno? Áno.